Ticho. Haló? Áno. No čo potrebujete? Veď hovorte rýchlo. Na čo nevoláte na 158? Čo mňa otravujete? Chcete ma nasrať, čo? To ste vy, šéfko? Aha, voláte mi asi z Ruženkinho, že? Z Ruženkinho, lebo sa mi nezobrazilo. No, na čo potrebujete? Mám tam ísť? Súrne? Áno, šéfko. A čo tu je také špeciálne pre mňa, že súrne? Áno, no tak to je naozaj teda veľmi súrne. Už tam letím, šéfko, už letím. Čo kúkáš? Musím ísť k šéfkovi domov. Majú jarné upratovanie a šéfko, že už nevládze, tak ho mám ísť vystriedať ja.